Keď v 70. rokoch minulého storočia začali v Amerike miznúť mladé ženy, nikto netušil, že za ich zmiznutím stojí muž s neodolateľným šarmom, inteligenciou a chladnou brutalitou. Ted Bundy nevyzeral ako typický sériový vrah. Bol vzdelaný, galantný a mal príjemné vystupovanie. Práve tomu umožňovalo nepozorovane loviť svoje obete a roky unikať spravodlivosti. Jeho prípad šokoval svet a zostáva jedným z najdesivejších kriminálnych príbehov v histórii. Ako sa však z ambiciózneho mladého muža stal jeden z najobávanejších sériových vrahov? Ted Bundy sa narodil v roku 1946 ako Theodore Robert Cowell. Jeho matka bola slobodná a biologický otec chlapca nebol známy. Bundy ho vychovávali starí rodičia. Keďže v tom období bolo nemanželské počatie potomka zakázané, chlapec vyrastal v presvedčení, že jeho matka je jeho sestra a starí rodičia sú jeho rodičia. Kedy presne sa dozvedel opak, nie je jasné, ale predpokladá sa, že objavenie pravdy bolo jedným z dôvodov, prečo sa stal tým, kým sa stal. Keď sa jeho matka niekoľko rokov po chlapcovom narodení vydala a odsťahovala, rodina ju presvedčila, aby si syna vzala so sebou. Chlapec prijal nevlastné otcovo meno a z Theodora Cowella sa stal Ted Bundy. Hoci mal relatívne šťastné detstvo, už vtedy sa v jeho správaní dali pozorovať varovné signály. Už ako trojročného ho fascinovali nože. Bol plaché, ale šikovné dieťa, ktorému sa v škole darilo. Napriek tomu sa nedokázal skamarátiť so svojimi spolužiakmi. V tínedžerskom veku sa temná stránka jeho mysle prejavila ešte viac. Rád pozoroval ľudí cez nezastreté okná a začali pribúdať drobné krádeže. Ako Bundy neskôr uviedol počas rozhovorov, zaujímal sa o pornografické časopisy a články o vraždách. Nikdy tiež nemal záujem nadviazať s niekým hlbšie priateľstvo. Nechápem, čo ľudí núti byť s niekým priateľom, povedal. Vzhľadom na to, že bol inteligentný mladý muž, po skončení strednej školy pokračoval v štúdiu na univerzite. Na škole v Seattle v štáte Washington sa zoznámil s pekným mladým dievčaťom, s ktorým začal chodiť. V knihách o Bundym sa uvádza pod rôznymi pseudonymami, najčastejšie ako Stephanie Brooksová. Táto pekná mladá žena z Kalifornie mala všetko, čo Bundy chcel. Krásu, peniaze a vplyv. Vzťah zdanlivo pekného páru sa však čoskoro rozpadol. Ukončila ho Stephanie, ktorej vadilo, že Bundy nie je ambiciózny typ človeka, ktorý sa snaží v živote niečo dosiahnuť. Bundy bol z rozchodu úplne zničený. Veľká časť jeho neskorších obetí sa vzhľadom podobali na jeho bývalú priateľku. Boli to atraktívne študentky s dlhými tmavými vlasmi, rozdelenými cestičkou uprostred. Za niekoľko rokov od rozchodu prešiel Bundy prekvapivou premenou. Z neambiciózneho mladíka sa v polovici 70. rokov stal úspešný študent, ktorého chválili jeho profesori. Začal sa angažovať aj politicky. Pomáhal pri kampaňach v miestnej centrále republikánskej strany. Keďže študoval psychológiu, začal sa venovať aj dobrovoľníctvu a absolvoval niekoľko stáží. Veľmi paradoxne v organizáciách, ktoré pomáhali obetiam trestných činov alebo samovrážď. Podľa denníka The New York Times Bundy dokonca napísal brožúru pre ženy o tom, ako sa nestať obeťou znásilnenia. V krízovom centre pre samovrahov Bundy pracoval s Anne Ruleovou, ženou, ktorá o ňom neskôr napísala knihu. Práve ona po jeho odsúdení povedala, že Bundy je stelesnením zla. Počas rokov, keď s ním pracovala, si však nič také nevšimla. Nepamätám si všetko, o čom sme sa s Tedom kedy rozprávali. Nikdy sme sa však nehádali. Ted sa ku mne vždy správal ako gentleman zo starej školy a podobne sa správal ku každej žene, s ktorou som ho kedy videla. Bolo to pôsobivé. Vždy trval na tom, aby ma odprevadil k autu, keď som odchádzala z práce v skorých ranných hodinách. Počkal, kým som bezpečne naštartovala motor a zamával mi, keď som odchádzala. Často hovoril, že nechce, aby sa mi stalo niečo zlé. Napísala Ruleová vo svojej knihe The Stranger Beside Me. V roku 1973 sa Bundy dostal na právnickú fakultu univerzity v Utahu aj vďaka príhovoru politikov, pre ktorých pracoval. Dokonca sa opäť stretol so Stephanie Brooksovou a začal s ňou opäť chodiť. Dvojica dokonca hovorila o svadbe, ale Bundy sa náhle prestal ozývať. V tom istom čase sa v oblasti začali strácať mladé ženy. Dodnes nie je isté, kedy presne Bundy začal vraždiť, pretože sám uvádzal rôzne dátumy.
Niektoré zdroje uvádzajú, že prvú vraždu spáchal ako tínedžer, keď zabil 8-ročné dievča. Počas výsluchov bandy uvádzal ako roky prvých násilností roky 1969 a 1971. Až v roku 1974 však policajti v Oregone a Washingtone zaznamenali niekoľko zmiznutí mladých žien. Dievčatá, ktoré spájala len skutočnosť, že boli mladé a atraktívne študentky, zmizli bez stopy. A to v relatívne bezpečných štvrtiach. Často zmizli na ceste na vysokú školu alebo na spoločenskú udalosť s priateľmi. Na miestach zmiznutí sa nenašli žiadne použiteľné fyzické stopy ani odtlačky prstov. Jediné, na čo si svedkovia spomínali, bolo, že v okolí sa pohyboval mladý, tmavovlasý, pohľadný muž s rukou v závese a bol tam prítomný Volkswagen Beetle. Predstieranie zranenia bolo súčasťou bandyho taktiky. Najčastejšie lákal obete k svojmu autu tým, že predstieral zranenie a žiadal o pomoc. Láskavosť mladých žien bola ich osudovou chybou. Keď 11. júna 1974 zmizla študentka Georgian Hawkinsová, 5 mladých žien už bolo nezvestných. Bundy sa tesne pred popravou v roku 1989 priznal k vražde Hawkinsovej. Mal som kufrík a barle. Všimol som si ju na severnom rohu bloku budov a požiadal som ju, aby mi pomohla odniesť kufor. Keď sme sa dostali k autu, udrel som ju báčidlom. Omdlela. Nasadil som jej putá a odviezol ju preč. Bola v bezvedomí, ale živá. Keď sa prebrala, znova som ju omráčil a uškrtil. Opísal Bundy posledné chvíle života mladej ženy. Jeho rituály zahŕňali aj silnenie obete, ku ktorému zvyčajne dochádzalo až posmrtne. Bundy sa k niektorým telám vracal opakovane a podľa jeho výpovede to bol aj prípad Hawkinsovej. Bundy sa k nej vracal až 3-krát, potom jej pozostatky začali hniť. Zmiznutia v oblasti pokračovali aj v nasledujúcich týždňoch. Prípady zaznamenali médiá a medzi ľuďmi sa rozšíril strach. Začínalo byť jasné, že za všetkým stojí jeden chladnokrvný páchateľ. Polícia však zatiaľ nemala žiadne konkrétne stopy. Bolo 14. júla 1974, keď sa Bundy vybral k jazeru Sammamish, aby získal ďalšie obete. Uniesol tam 2 dievčatá. Tieto ženy zmizli z miesta, kde boli v tom čase doslova tisíce ľudí. 23-ročná Janice Ottová a 19-ročná Denise Mary Nasludová sa nechali zlákať Bundyho príbehom, že má zranenú ruku a potrebuje pomoc pri nakladaní lode na auto. Podľa jednej z Bundyho výpovedí bola prvá unesená ešte nažive, keď na odľahlé miesto priviezol druhú obeť. Neskôr to poprel. Vďaka miestu a času únosu mala polícia tentoraz k dispozícii viacero výpovedí a svedkov. Poskytli približný portrét páchateľa a zistili, na akom modeli auta jazdí a že si hovorí Ted. Podobizeň útočníka sa objavila v novinách a v televízii. Na jeho základe dostala polícia okrem iného tip na Teda Bundyho. Zavolala im nielen jeho bývalá spolupracovníčka Anne Ruleová, ale aj Bundyho vtedajšia priateľka Elizabeth Klopferová, teraz Elizabeth Kendallová. Ozvala sa anonymne. Polícia však v tom čase dostala nespočetné množstvo podobných tipov a úspešný študent práva pracujúci pre organizáciu na prevenciu kriminality jednoducho nezapadal do obrazu šialeného sériového vraha. Musíte pochopiť, že polícia mala zoznam asi 3000 Tedov, ktorí mali prístup k Volkswagenu. Ted Bundy bol medzi nimi, ale bol to muž s úplne čistým trestným registrom, teda bez poškvrny. Zdôraznil Stephen Wynn, autor knihy o Bundym, v jednom televíznom dokumente. V Bundyho prospech hrala aj skutočnosť, že sa písali 70. roky minulého storočia a policajti nemali k dispozícii veľa technických vymožeností. O testoch DNA alebo internete a počítačových databázach mohli len snívať. Navyše, ako neskôr povedal sám Bundy, vo vraždení sa zlepšoval a snažil sa zanechať minimum fyzických stôp. To sa mu darilo a jeho odtlačky prstov sa nenašli ani v jednom zdokumentovanom prípade. Telá niektorých obetí zo štátu Washington boli nájdené o niekoľko mesiacov neskôr a svedčili o hrôzach, ktoré na nich páchateľ vykonal. Nie všetky rodiny zmiznutých však dostali možnosť pochovať svojich zavraždených blízkych. Pozostatky niekoľkých žien sa dodnes nenašli.
Napriek nedostatku dôkazov proti nemu si Bundy uvedomil, že by mal radšej odísť z Washingtonu. Preto sa v septembri 1974 presťahoval do Utahu, kde sa zapísal na Salt Lake City University, aby študoval právo. Už cestou do svojho nového pôsobiska zabil počas jazdy cez štát Idaho zatiaľ neidentifikovaného stopára. Nasledujúci mesiac začali v Salt Lake City miznúť ženy. V priebehu niekoľkých týždňov sa stratili 3 dievčatá. Ich telá sa čoskoro našli nahé, znásilnené a uškrtené. Bundy neskôr priznal, že keď sa k volám vrátil, aby s nimi mal sex, jednu z obetí nalíčil a druhej umyl vlasy. Bundy ho už úplne pohltili vražedné myšlienky. Škola, na ktorú sa tak veľmi snažil dostať, mu prakticky vypadla z hlavy. Namiesto toho si hľadal obete. V novembri sa pokúsil uniesť 18-ročnú Carol Derončovú. Tento raz sa mu však nepodarilo čin dokončiť a slučka sa mu začala sťahovať okolo krku. Dostal ju do auta tak, že sa vydával za policajta, ktorý vyšetruje prípad a potrebuje jej pomoc. Carol Derončová sa však bránila. Keď sa ju pokúsil spútať, vyslobodila sa a utiekla z auta. Prvé dievča, ktoré Bundyho útok prežilo, ho však nepoznalo a tak mohlo polícii opísať len páchateľovú podobu. Na meno Theodore Bundy vtedy opäť upozornila jeho priateľka Elizabeth Kendallová. Žena, ktorá už raz volala na anonymnú linku, keď mala podozrenie, že jej priateľ je hľadaný vrah páchateľom únosov vo Washingtone. Vtedy však jej tip zapadol. Navyše si myslela, že sa možno mýlila, ale tento raz to bolo inak. Moja priateľka sa vrátila z Utahu, kam sa Ted presťahoval a povedala mi, že sa to deje znova. Môj svet sa rúcal. Pomyslela som si, že by to bolo príliš veľa náhod. Tak som opäť zavolala na políciu a dala som detektívovi niekoľko Tedových fotografií. Opísala Kendallová v rozhovore. Vyšetrovatelia vo Washingtone si tentoraz už so všetkou vážnosťou vypočuli podozrenia mladej ženy. Keď však Bundyho fotografie ukázali svedkom z jazera Sammamish, tí ho na fotografiách nespoznali. Kendallová sa však nevzdala. Kontaktovala políciu v Utahu. Tamojší detektívy zaradili Bundyho na zoznam podozrivých, ale nemali proti nemu žiadne dôkazy. Vrah tak naďalej unikal spravodlivosti. Bundy musel tušiť, že polícia ho časom môže odhaliť. Preto sa v roku 1975 presťahoval do Colorada. Nemohol prestať zabíjať. V Koloráde zabil niekoľko žien a svoje potreby uspokojoval ich mŕtvými telami. V tom čase už mal viac kontaktov s mŕtvými ženami ako so živými. Navonok sa však Bundy naďalej správal takmer normálne. Jeden týždeň dokonca navštívil svoju priateľku Elizabeth Kendallovú v štáte Washington a hovorili o svadbe. Kendallová sa nezmienila o tom, že ho niekoľkokrát udala na polícii. Potom prišiel august 1975. Bundy sa v okamihu stal z lovca loveným. Keď prechádzal cez Utah, diaľničná hliadka sa ho pokúsila zastaviť za prekročenie rýchlosti. Bundy nespomalil, ale začal unikať. To bola chyba. Keď ho policajt Bob Hayward konečne dostihol, našiel v aute podozrivé predmety. Lyžiarsku masku, pančuchy s vystrihnutými otvormi na oči, putá. Pomyslel som si, že s tým chlapom niečo nie je v poriadku, spomína Hayward. Policajti zatiaľ nemali za čo Bundyho zatknúť, dostal sa však do ich záznamov. Jeden z detektívov si pri čítaní správy uvedomil, že podobné auto a predmety sa spomínajú v prípade pokusu o únos Carol Derončovej. Po niekoľkých mesiacoch zhromažďovania dôkazov Bundyho zatkli. Derončová ho identifikovala bez najmenších problémov. Polícia nedokázala Bundyho spojiť so žiadnym iným prípadom, preto bol obvinený z pokusu o únos. Bundy však ešte nepovedal posledné slovo. Keďže jeho rodičia a priatelia stále verili v jeho nevinu, vyzbierali dostatok peňazí na kauciu. Vyšetrovali ho teda na slobode a vrátil sa do Seattlu, kde sa presťahoval do domu svojej priateľky Kendall. Hoci Bundy doteraz unikal spravodlivosti, polícia už bola presvedčená, že je páchateľom nevyriešených únosov a vražd z posledných rokov. Vyšetrovatelia z Utahu, Washingtonu a Colorada dali hlavy dokopy. Bundy bol pod neustálym policajným dohľadom. Vďaka dôkladnej práci sa policajtom podarilo vypátrať Bundyho auto, ktoré po zatknutí v prípade Deronč predal. Našťastie v aute zostalo niekoľko vlasov jednej zo zavraždených žien. Vyšetrovatelia mali konečne niečo, čo umožnilo postaviť Bundyho pred súd. Bundy trval na tom, že sa bude obhajovať sám.
Podobné rozhodnutie urobil aj v neskorších súdnych procesoch a práve spôsob, akým vystupoval a obhajoval sa, mu získal značnú popularitu verejnosti. V roku 1976 bol v Utahu odsúdený za únos Deronchovej. Potom, ako ho detektívi obvinili z vraždy ženy, ktorej vlasy objavili v aute, ktoré predal, bol Bundy presunutý do Colorada. Tam sa v roku 1977 prvýkrát pokúsil o útek, keď skočil z druhého poschodia knižnice súdnej budovy. Pred políciou sa mu darilo utekať niekoľko dní, kým ho zranenia, ktoré pri skoku utrpel, úplne nevyčerpali a nevšimla si ho policajná hliadka. Po opätovnom zatknutí a súdnom procese sa Bundy opäť obhajoval. Odmietol advokáta nie preto, že by bol taký presvedčený o svojich schopnostiach, ale preto, že mal v hlave iný plán – útek z väzby. V tom čase už bol vďaka svojim súdnym vystúpeniam v Kolorade takmer miestnou celebritou a zaujímala sa o neho dokonca aj FBI. Z väzenia utiekol v decembri 1977. Preplazil sa cez dieru, ktorú si postupne vykopal v stene svojej cely. Pred útekom schudol niekoľko kíl, aby sa do malej diery zmestil. Dozorcovia si Bundyho neprítomnosť všimli až o 15 hodín neskôr, čím nechtiac poskytli sériovému vrahovi značný náskok. Pri úteku z väzenia sa Bundy vlámal do bytu riaditeľa väznice. Obliekol si civilné oblečenie. Potom vonku ukradol auto, prešiel niekoľko štátov a zakotvil na Floride. Keďže bol prakticky na druhej strane Spojených štátov, uvedomil si, že ak nebude páchať zločiny, môže zostať neodhalený prakticky až do smrti. Keďže však nemal žiadne doklady, nezamestnali ho na žiadnu prácu. Živil sa teda krádežami peňaženiek v obchodoch. Nemohol sa tiež zbaviť nutkania znovu zabíjať. V noci 14. januára 1978 sa vlámal do internátu spolku Chi Omega na Floridskej štátnej univerzite. Napadol tam 4 mladé študentky a 2 z nich zabil. Potom vo februári uniesol a vraždil 12-ročné dievča. Útok na univerzite bol skutočne krutý. 2 študentky boli doslova ubití na smrť. Druhú obeť po uškrtení násilnil aj fľašou s lakom na vlasy. Ďalšie 2 študentky útok prežili, ale utrpeli ťažké zranenia a zlomeniny. Počet obetí sa našťastie nemal zvýšiť. 4 dní po poslednej vražde ho zastavila policajná hliadka z Pensacoly, keď šoféroval ukradnuté auto. Bundy kládol pri zatýkaní odpor, ale policajtovi sa ho podarilo spacifikovať. Keďže sa v aute našiel preukaz študenta Floridskej štátnej univerzity a Bundy ho spoznali viacerí svedkovia na akademickej pôde, čoskoro sa začal súdny proces, v ktorom sa Bundy zodpovedal za posledné vraždy. Po Bundyho zatknutí nasledovalo kolo nekonečných výsluchov. Súdny proces vysielali všetky televízne stanice a na výsluchoch sa zúčastnili stovky reportérov. Hlavným dôkazom Bundyho viny pri vraždách v Chi Omega boli jeho zubné záznamy. Zhodovali sa so stopami po uhryznutí, ktoré sa našli na telách zbitých a zabitých študentov. Bundy trval na tom, že je nevinný. Opäť sa obhajoval na súde. V júli 1979 bol uznaný vinným z 2 vražd v komplexe Chi Omega. Dostal 2 tresty smrti. Ďalší trest smrti potom sudca vyniesol v roku 1980 v procese v súvislosti s vraždou 12-ročného dievčaťa. Aj po odsúdení Bundy vo väzení naďalej tvrdil, že sa žiadneho zo zločinov nedopustil, a to aj napriek opakovaným výsluchom. Priznania a podrobnosti o vraždách z neho vyťahovali policajti a špeciálni agenti FBI. Po niekoľkých rokoch však bol stanovený dátum popravy a Bundy mu bolo jasné, že sa z väzenia nikdy nedostane. Postupne sa začal vyšetrovateľom priznávať a priznal sa celkovo k 30 vraždám. Svoj život podrobne a ochotne opísal aj novinárom a z týchto rozhovorov vznikli knihy. Problémom však bolo, že rôznym ľuďom hovoril rôzne veci a tak mnohé jeho tvrdenia dodnes nie sú dostatočne podložené. To je napríklad prípad 2 dievčat unesených z jazera vo Washingtone a zabitých v ten istý deň. Bundy novinárom tvrdil, že jedno z dievčat prinútil, aby sa pozeralo na vraždu druhého. Toto tvrdenie však odvolal, keď ho polícia vypočúvala krátko pred jeho smrťou.
Napriek tomu, že Bundy sa v mesiacoch pred popravou začal priznávať k niektorým svojim zločinom novinárom, psychológom, policajtom a agentom FBI, určite nechcel zomrieť na elektrickom kresle. Preto urobil všetko, čo bolo v jeho silách, aby odložil dátum popravy. Podarilo sa mu to dvakrát. Najprv Najvyšší súd dal jeho prípad preskúmať pre možnú duševnú poruchu. Druhýkrát odvolací súd z podobného dôvodu popravu odložil. Tretí termín popravy, 24. január 1989, však už bol konečný. Vrah stále skúšal taktiku a neustále polícii naznačoval, že by mohol byť ešte užitočný. Napríklad tým, že im prezradil miesta, kde sa nachádzajú pozostatky obetí, ktoré sa ešte nenašli. Rodiny zavraždených však o nič také nemali záujem. Verili, že Bundy je vrah, a nechceli počuť žiadne ďalšie podrobnosti o utrpení svojich milovaných dcér, sestier a priateľov. Skôr dúfali, že Bundy čoskoro zomrie. Hoci želania rodín do veľkej miery korešpondovali s náladou verejnosti, našli sa ľudia, ktorí verili v Bundyho nevinu. Boli to najmä ženy, ktoré boli očarené jeho súdnym vystupovaním, vzhľadom a šarmom. Bundy si dopisoval s niekoľkými ženami, do ktorých bol zamilovaný. Vyšetrovatelia sa s Bundym niekoľko hodín pred jeho smrťou dlho rozprávali. Jedným z nich bol špeciálny agent William Hagmaier z FBI, konkrétne z oddelenia behaviorálnej analýzy. Hagmaier sa s Bundym pred jeho popravou rozprával niekedy aj 20 hodín v kuse. Práve jemu vrah prezradil mnohé detaily vrážd, ktoré spáchal. Hagmaier v 80. rokoch so svojou jednotkou profiloval sériových vrahov a jeho rozhovory s Bundym mu otvorili okno do mysle takéhoto človeka. Bundy dokonca Hagmaiera nazval svojim priateľom. Nevedel som, čo si mám o ňom myslieť. Mal som pred sebou muža, s ktorým sme si srdečne podávali ruky. A v duchu som si hovoril, že je to tá istá ruka, ktorá držala nástroj, ktorým Bundy odrezával hlavy svojim obetiam, povedal Hagmaier v rozhovore v roku 1999. Ted Bundy bol popravený 24. januára 1989. Pred bránami väznice stálo asi 200 ľudí. Keď sa dozvedeli, že Bundy je mŕtvy, prepukli v jasot.